Čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska tu budeme hrať nejaký Tycoon Mega Mall. Uvidíme, čo z tohoto vznikne. Kúpime podlahu. To nám to teda začína. Tak to bude vážne mega. Počkej, prečo som zobral práve peniaze, keď mám akurát 1000? OK. Neviem, kde som to zobral. Vo mne je asi nejaké svetlo, lebo ja svietim. OK. Kúpime tu dvere, kúpime ďalšie dvere. Dobre, otvárajú sa. By som normálne prešiel cez nejak duch. Keď nepotrebujeme hľadať button, ale možno to bude niekedy dobré. Možno nám idú aj peniaze. Kúpime ďalšie dvere. Áno, máme na nič. Ja si to vždy tak pomôžem, keď na nič nemám. Nože, keď neviem, či na niečo mám, tak si to dám. Kúpime automat. Asi na peniaze. Áno. Ideme tam. Bežíme. Vážne. Môžem aspoň s tým niečo robiť? Či vy nie? Potom si nevšímajte tie zvuky, čo možno počujete. Ja neviem, či to ide na tomto videu počuť, ale jo, proste berte to ako keby sú to zvuky v pozadí, alebo v tejto hre. Ale počkaj, tu som počul nejakú hudbu. Dáme to trošku. Teraz som sa rozhodol, že to budeme zapnuté. Trošku stíšim. To nie je to, ale... Uvidíme, koľko tu máme a to není málo. X kokos. Tak viete čo, dostal som nápad. Skúste uhádnuť, napíšte do komentáru, že skúste uhádnuť z akej hry sú tie zvuky, ktoré budú bohužiaľ možno do konca celého videa. Ale skúste to uhádnuť. Ak to nestihneme dneska, tak stihneme na budúce. Takže kúpime mat. Aha, toto je mat. Ďalší mat. A dekorácia, akurát, že nemám peniaze na nič. To určite bude aspoň na 2 alebo na 3 časti, lebo toto na jedno video nechcem robiť. Koľko to stojí? Dekorácia, ukáž. To. Za to som dal niekoľko tisícoviek. Nie niekoľko, ale 1000 niečo, neviem. Toto má byť Mega Mall. A mne príde, že tu robíme škôlku normálne. Alebo školu, aj keď neviem, či takéto malé. What the... Jak si na to sadnem? Myslím, že ten stôl je väčší ako tie stoličky. To je asi pre škrečkov. Alebo pre snímáka. No to je možno už menší. OK, 8000. To neukázalo. Dobre, počkaj. Bigem. To vážne. Čo jo? Kúpime toto. Dobre. Ideme.
kúpime kabinet, ak by som na to mal. No a my už ne... Čože už zapadá zase slnko, to je nejak rýchlo. Ja ďalšie veci už nechcem kúpovať. Kúpim tak table a idem niekam inám, pretože ja nemôžem. Potrebujem peniaze. Už sme na touto miestnosťou určite tak 10 000 utracili. To by mi nestačilo. Jasne, na nič nemám. Na nič. Počkaj. OK. Toto je trošku zaujímavé. Lebo ako chcem proste to nejde ani vidieť, keď náhodou ten, ktorý tu sedí, môžem si sadnúť. Ja ani to nemôžem. Niečo tam dám a nič. Tak zoberieme peniaze znovu, ako vždy, a ideme. Kúpim to tie najdražšie veci. A viete, na čo mám? Na úplný prd. Takže ideme zase pre peniaze. Tu je aj viac hier. OK. Viete čo? Po tomto videu skúsim natočiť to Theme Park Tycoon. OK? Prečo noc? Bude iba deň. Ja som to vedel. Kúpime počítač, môžem hrať Roblox. OK. OK. Prečo mi to robí tá hra? Keď zoberieme peniaze, rovno ideme. OK, dobre, stačí tej ľudí. Hej. Idem tam, budem sa hrať na malé dieťa, že tam ani nezmestím to, čo je za scam. To musím mať asi menší skin, ale to sa nedá. Mám najmenej. Alebo možno nemám, možno má... Aspoň sem sa vojdem, ale sem. No to radšej preskočím, no. On to preskočí. Ďalšie peniaze potrebujem. Toto bude asi veľmi dlho. Keď tak s tou robím aj 100 častí, nie? Lebo tu už vidím ďalšie miesta, ako môžete aj vy vidieť. Proste, nie že pôjdem do miestnosti, kúpim niečo a kúpim všetky veci, čo tu sú. Ja bol by pokoj. A nie, proste teraz by sa mi reálne, že hodilo za 5001 bilión, to čo je za chujovinu. Normálne za 10 robuxov 1 milión. No aspoň to sa trošku už vyplatí. Alebo za 90 10 milión. Toto, ak to bude ďalšie jemnečku, tak toto keďže mám doma, tak ja by som sa aj reálne že posral. Posirial. Normálne, keďže som menší v tom keďže sa tam môžem tak dostať do toho, ale to sa nedá, lebo tam ani není diera. A čo je toto? OK. Hej. Ejo. Čaute. Prečo som tam nezobral tie peniaze? A prečo sa sám seba pýtam?
Týmto by ma strašne zaujímalo, na čo je. Bo sme niečo kúpili a hotovo. No koľko to bude stať, zabij ma. 9 000 za stenu. Nie. Ja to to ma tak bolí, moje prachy. Moje celoživotné peniaze idú takto rýchlo preč. Dobre, kúpim tie veci. 2. Bum a bum. Ešte chvíľku to budem hrať a určite si to asi necháme na niekedy indy. Super Speed Tycoon alebo Among Us. Pum. Alebo Modern Flat môžeme Bank Empire alebo Smart škola. Proste napíšte do komentáru, čo chcete. Vyberte od 1 do 6, jo. A to bude... No, ešte tu kúpim poslednú vec a ja to asi končím, alebo aspoň 2 veci. A samozrejme uhaníte, čo to je za hru podľa zvuku, ktorého neviem, či počujete, ale ak áno, tak uhaníte do komentáru. Bum. A poslednú ešte buj table. Kávu by som si dal. Môžem si spraviť? Haló, funguj. Reálne, jak? To je... OK, lidi. To bude všetko z tohoto videa. A na ďalšie video sa tešte. Už bude čoskoro. Teraz sa budem snažiť robiť viac videí, lebo málo robím. Takže zatiaľ čauko.